Pri príležitosti Svetového dňa štatistiky nám na otázky odpovedal Štatistický úrad Slovenskej republiky v zastúpení Heleny Glaser-Opicovej a z Národnej banky Slovenska pán Tomáš Eder. Národný štatistický systém. V čom sa dáta oficiálnej štatistiky líšia od iných dát, napríklad od tých, ktoré zbierajú súkromné či výskumné subjekty? Oficiálna štatistika sa od iných údajov a informácií líši predovšetkým v tom, že procesy zberu a spracovania štatistických údajov sú vykonávané na základe legislatívneho rámca a v súlade so zásadami Kódexu postupov pre európsku štatistiku, čím je zaručená profesionálna nezávislosť, nestrannosť a rovnaký prístup k informáciám pre všetkých jej používateľov. Na rozdiel od informácií, ktoré môžu pochádzať z rôznych neformálnych alebo menej overených zdrojov, oficiálna štatistika je vytváraná v rámci Národného štatistického systému, ktorý koordinuje Štatistický úrad Slovenskej republiky. Štatistické údaje sú spracovávané podľa prísnych metodických pravidiel a štandardov, čo zaručuje ich vysokú spoľahlivosť a presnosť, a pri zbere údajov sa rovnako dodržiavajú špecifické metodické postupy, ktoré zabezpečujú reprezentatívnosť, objektivitu a porovnateľnosť na národnej, ale aj medzinárodnej úrovni. Účelom oficiálnej štatistiky je poskytovať objektívne a transparentné a dôveryhodné údaje a informácie, ktoré slúžia na rozhodovanie v oblasti politiky, ekonomiky, výskumu, ale aj verejného života. Je zverejňovaná na pravidelnej báze, čo je rovnako jej charakteristická črta. Ako vníma Národná banka Slovenska úlohu oficiálnych štatistických údajov pri tvorbe verejných politík a rozhodnutí autorít? Oficiálne štatistiky sú základ, bez ktorého sa nedá dobre rozhodovať. Našou ambíciou je, aby ich úrady a tvorcovia politík používali častejšie, nakoľko bez nestranného pohľadu na ekonomiku sa účinné opatrenia navrhujú ťažko. Bonusom je aj medzinárodná porovnateľnosť. Kvalitné dáta dôveryhodnej inštitúcie sú veľkým prínosom pre podnikateľov, ako aj pre širokú verejnosť. Aj naše interné prieskumy potvrdzujú, že štatistický úrad patrí medzi najdôveryhodnejšie inštitúcie. Výzva do budúcna: viac sa otvoriť spolupráci a lepšie komunikovať, aby údaje neostali len zverejnené, ale aby boli aj správne pochopené. Ako vnímate úlohu oficiálnych štatistických informácií pri tvorbe verejných politík a rozhodnutí autorít? Môžete uviesť konkrétny príklad, kedy dáta zo štatistického úradu podporili dôležitú spoločenskú zmenu? Oficiálna štatistika zohráva kľúčovú úlohu pri tvorbe verejných politík a rozhodovaní, pretože poskytuje dôveryhodné, objektívne a systematicky zhromažďované údaje, ktoré slúžia ako podklad pre jednak hodnotenie aktuálneho stavu spoločnosti, predvídanie budúcich trendov, formulovanie opatrení a zákonov a rovnako hodnotenie účinnosti už existujúcich politík. Aktuálnym príkladom môže byť situácia v oblasti dostupnosti bývania a prístupnosti k verejným službám, ako sú napríklad vzdelávanie alebo zdravotná starostlivosť. V posledných rokoch oficiálne štatistiky poukazujú na vážne problémy v týchto oblastiach. Na Slovensku, najmä v Bratislave a ďalších veľkých mestách, dochádza k výraznému zvyšovaniu cien nájmov a nehnuteľností, čo sa stalo politickou témou. Štatistický úrad pravidelne zverejňuje údaje o cenách nehnuteľností, nájmoch a príjmoch na domácnosti. Oficiálne štatistiky ukazujú, že ceny bývania rastú oveľa rýchlejšie ako priemerné mzdy, čo spôsobuje problém s dostupnosťou bývania pre mladé rodiny a nízkopríjmové skupiny. Na základe týchto štatistík sa vláda začala zameriavať na viaceré opatrenia týkajúce sa napríklad výstavby sociálnych a dostupných bytov. Ako ďalší príklad môžem uviesť projekt sčítania obyvateľov domov a bytov, ktorý priniesol informácie potrebné napríklad pre plánovanie kapacít škôl, škôlok alebo zdravotníckych služieb pre obyvateľstvo či služieb pre seniorov. Presne podľa potrieb obyvateľov. Iným príkladom sú štatistiky v oblasti školstva, ktoré jasne identifikovali oblasti na zlepšenie a oblasti, ktoré si vyžadujú okamžitú reakciu. Vláda reagovala na tieto štatistiky zavedením viacerých reforiem v oblasti digitalizácie školstva,
podporou regionálneho školstva, hlavne v menej rozvinutých regiónoch. Aby sa zabezpečila lepšia kvalita vzdelávania, došlo aj k zvýšeniu platov učiteľov a investíciám do ich profesionálneho rozvoja. Ako Národná banka Slovenska využíva dáta od Štatistického úradu Slovenskej republiky pri svojich analýzach a rozhodnutiach? Pre Národnú banku Slovenska sú údaje zo Štatistického úradu kľúčové a využívame ich naprieč agendami. V skratke spomeniem 4 hlavné oblasti. Menová politika, údaje o HDP, inflácia, mzdy, nezamestnanosť. To všetko sú vstupy do našich prognóz a rozhodnutí. Od domácej politiky až po hlasovanie o úrokoch v Rade guvernérov Európskej centrálnej banky. Ďalšou oblasťou je stabilita finančného trhu, čiže údaje o zadlženosti domácnosti, štruktúre firiem, demografii či bývaní, ktoré nám pomáhajú hodnotiť rizika v systéme. Treťou oblasťou sú analýzy a výskum, demografia, produktivita, financie a spotreba domácnosti či zahraničný obchod odhaľujú dlhodobé výzvy našej ekonomiky. V neposlednom rade by som rád spomenul štvrtú oblasť, tvorba štatistík. Tu by som zdôraznil, že Národná banka nie je len príjemcom, ale producentom oficiálnych štatistík. To znamená, že tieto dáta používame aj pri vlastnej kompilácii štatistických výstupov. Dáta sú dnes kľúčovým zdrojom aj pre občanov a súkromný sektor. Ako úrad zabezpečuje, aby boli štatistiky dostupné a zrozumiteľné aj pre bežných ľudí, nielen pre odborníkov? Štatistický úrad má dôležitú úlohu nielen v zbere, spracovávaní a analýze štatistických údajov, ale aj v prezentovaní týchto údajov tak, aby boli dostupné a zrozumiteľné pre širokú verejnosť. Zabezpečenie prístupnosti a pochopenia štatistík pre bežných ľudí je kľúčové, aby sa občania mali možnosť informovane zúčastňovať na verejnej diskusii a rozhodovaní. Okrem dátových tabuliek využívame rôzne vizualizácie, interaktívne nástroje a zjednodušený jazyk v interpretačných textoch, ktoré pomáhajú pochopiť čísla v kontexte. Štatistický úrad aktívne využíva sociálne siete ako Facebook, Twitter a Instagram na zdieľanie zaujímavých a dôležitých štatistických informácií. Prostredníctvom týchto platformiem sú štatistiky prezentované v atraktívnej a ľahko pochopiteľnej forme. Cieľom je, aby štatistiky neboli len nástrojom pre odborníkov, ale aj užitočným overeným zdrojom informácií, ktoré môže každý využiť pri rozhodovaní o vlastnom živote, práci či verejných politikách. Ako Národná banka Slovenska prispieva k tomu, aby štatistické dáta boli užitočné aj pre širšiu spoločnosť? Národná banka Slovenska chce, aby dáta nežili len za zatvorenými dverami. Robíme z nich verejný statok, napríklad prostredníctvom publikácií a analýz. V správe o menovej politike, v správe o finančnej stabilite či v tematických komentároch dávame číslam kontext, ktorý je zrozumiteľný aj širšej verejnosti. Ďalším príkladom je otvorená štatistika. Na webe zverejňujeme vlastné bankové, platobné a finančné dáta. A to zadarmo. Určené pre médiá, akademikov, biznis aj pre ľudí. No a v neposlednom rade je to aj vzdelávanie a komunikácia. Pripravujeme rôzne blogy, vysvetľujúce grafy a edukačné aktivity, ktoré ukazujú, čo znamenajú čísla v bežnom živote. Ktoré oblasti spoločenského života považujete do budúcna za najdôležitejšie štatisticky monitorovať, aby dáta prispeli k pozitívnym spoločenským zmenám? Na Slovensku existuje niekoľko oblastí, ktoré by mali byť prioritne monitorované. Ide najmä o oblasť ekonomického rozvoja a jeho udržateľnosť, životné prostredie a meranie blahobytu a spoločnosti s dopadom na kvalitu života jednotlivcov. Osobitnú pozornosť pri štatistickom monitorovaní si ale zaslúžia nové fenomény v spoločnosti, ktoré vznikajú či už v dôsledku technologických zmien, globálnych trendov alebo nových sociálnych a environmentálnych výziev. K takýmto fenoménom patrí napríklad digitálna transformácia spoločnosti alebo zmena klímy, ktorá je jedným z najväčších globálnych problémov, ktorý má priamy vplyv na prírodné prostredie, zdravie obyvateľstva, hospodárstvo, ale aj sociálnu stabilitu. Rovnako práca na diaľku
a flexibilné pracovné podmienky a neistota pracovného trhu môžu ovplyvniť sociálnu mobilitu. S nárastom technologických inovácií a zmien na pracovnom trhu, ako aj s potrebou adaptácie na rýchlo sa meniaci svet, je ďalej kľúčové podporovať celoživotné vzdelávanie. Štatistické sledovanie týchto nových fenoménov by malo pomôcť efektívne reagovať na ich výzvy, zmeniť politiku alebo prax v rôznych oblastiach a prispieť tak udržateľnému rozvoju slovenskej spoločnosti. Ktoré oblasti bude dôležité štatisticky monitorovať do budúcna? Potrebujeme lepšie pokrývať témy, ktoré budú v budúcnosti hýbať ekonomikou a spoločnosťou. Spomeniem ich niekoľko, ktoré považujem za najdôležitejšie. Klíma a zelená transformácia, čiže dáta na meranie dôsledkov. Ďalšou oblasťou je digitalizácia a nové technológie, štatistiky o digitálnej ekonomike, AI a kyberbezpečnosti. Ďalšou oblasťou je trh práce a demografia, migrácia, starnutie, meniace sa profesie, ako napríklad transformácia automobilového priemyslu. Sociálna rovnosť a finančná odolnosť domácností, to je pre inkluzívny rast a prevenciu rizík. Ďalšou oblasťou je zdravotníctvo, digitalizované zdravotné dáta a ich prepojenie so sociálnymi údajmi. A v neposlednom rade je to vzdelávanie, uplatnenie absolventov, celoživotné vzdelávanie a väzba na trh práce. Na to treba rozšíriť zisťovanie, získať nové administratívne a možno aj komerčné dátové zdroje. Kľúčová je spolupráca s používateľmi, aby sme presne vedeli, čo potrebujú, ale rovnako veľmi dôležitá je aj naša spolupráca a naše spoločné úsilie pri získavaní týchto nových údajových zdrojov.